Zdravím páni, mám tu takú zaujímavosť. Porovnanie plechového bedloku a zliatinového bedloku. Z čistej zvedavosti tu mám originál Nissan Disk. Chcem ho zvážiť a pošpekulovať trošku o vnútorných bedlokoch. Na začiatok hneď poviem, obidva disky sú 16 na 8, ET je minus 25, takisto 16 na 8 minus 25. Nissanácky disk je 16-ková 8, tuším, a ET by malo byť 0. Tak, originál šroby, všetko je tak, ako to príde v krabici. Čiže aby som to vysvetlil, prečo som to vlastne riešil, tak najprv som mal obyčajný plechový disk s tým zváraným bedlokom. Plechový disk tu síce nemám, ale mám ho zvážený, váži 13,5 kg. A tá zváracia sáda na bedlok váži 1,6 kg. Takže tým pádom má disk 19,5 kg, čo je celkom dosť. Mal som pritom ešte aj také ťažšie gumy, tak to auto bolo také ťarbavé, zle sa ovládalo. Následne som prešiel na tieto disky a dal som aj ľahšie gumy. A zhodil som 10 kg z každého kolesa, čiže 40 kg dokopy z náprav. A prejavilo sa to veľmi dobre, auto bolo ľahšie sa ovládalo, išlo proste lepšie, tak sa mi to zapáčilo, tak som začal zháňať, aké sú ešte iné alternatívy k ľahším kolesám. No, dopracoval som sa teda k tomuto. Ešte som aj riešil prípadne vnútorný bedlock, ale to tiež nebola nakoniec cesta. Lebo tento disk má váhu 14,5 kg s obručou so šrobmi. Tento má 16,7 kg s obručou a so šrobmi. Čo je 2-kilový rozdiel. No. A kebyže chcem vnútorný bedlock, tak Nissanácky disk váži síce 12,5 kg, ale predpokladám, že ten samotný vnútorný bedlock, tá duša asi nebude nejaká ťažká, ale ten obal na tú dušu predpokladám, že to bude mať zo 2 kg, tým pádom sa dostaneme už na váhu 14,5 kg, čo je váha tohto disku. Ale s tým, že disky s patroláckou roztečou, ktoré majú minusové ET, sa ťažko zháňajú. Dokonca ani táto značka nemá obyčajný disk s minusovým ET-čkom. 16-kový. Tak tu by som musel dať ešte aj 3 cm podložku a tá má 1,4 kg. Takže už som zase skoro na 17 kg. Takže stále mi to vyšlo, že najľahšia verzia je toto. Čo sa mi ďalej zapáčilo na tých diskoch, keď som ich dostal do ruky, je, že oni spravili to vystredenie priamo na disku. Čiže tu je taká hrana, kde sa nakladá guma. Na týchto sa to vystreďuje obručou a šrobmi. Na disku je rovná plocha. Takže je to trošku pracnejšie, kým sa tam podarí tú gumu nahodiť, ale keď už to je spravené, tak je to spravené dobre. A možno, ja som to síce nerobil, ale možno by sa to oplatilo skúsiť aj vyvážiť pre tých, ktorí jazdia také expedície a tak ďalej. Tak toto ako vyzerá, keď je na tom už osadená pneumatika. No ďalej, čo sa mi zapáčilo, je, že oni vyriešili minusové ET-čko tým, že posunuli iba stred. Nie ten celý, to celé vnútro, ale iba stred. Čiže tu je ďaleko menej miesta, kde sa tu môže dostať bordel, hlina, blato a tak ďalej. Lebo vieme, že keď sa v blate gumy obalia, aj do diskov sa natrepe blato, tak potom auto ide ťažšie. Na tomto, na plechovom bedlocku je to posunuté celé dovnútra. Čiže tu je toho priestoru ďaleko viacej. Keď si to tak zhrniem, tak pozitíva tohto disku je hlavne pre mňa najdôležitejšia tá váha. Potom to vystredenie, ten priestor na ten bordel je obmedzený. A človek by ešte mohol argumentovať, že vzhľad, vyzerá to celkom pekne. No,
Na druhej strane je tu cena, tá cenovka na tých diskoch nie je zrovna najmenšia. Potom dostupnosť, musel som na ne čakať 2 mesiace, ale to je možné, že toto sa zmení a že budú tie disky skladom hneď po ruke niekde. A ďalej, čo sa bojím, že bude negatívum, neviem, je servisovateľnosť s tým, že ak ten disk prihnem, teda nie ak, ale keď, tak všetci dobre vieme, aké je to narovnávať hliník, už tá pevnosť ide do kytek. Tejto strany sa nebojím, tá obruč je akože riadny kuskovu, to sa nebojím, ale tej vnútornej, no uvidíme, čo to povie. To budem musieť riešiť časom. Na druhú stranu, na tomto disku, čo sa mi nepáči, s tým vystredením ja som dajako nemal problém, ale je to, čo to je. Toto mi vadilo, to, že v tom disku bolo vždy pol fúrika hliny. To mi celkom vadilo. No, ale na druhú stranu, cenovka je veľmi priateľná, aby som povedal, ak ten disk niekto zruší, tak to hodíte do zberu a objednáte si nový, žiadna taká drama, kvôli ktorej by ste strácali spánok. Prípadne, ak ten disk prihnete alebo dačo, tak 5 minút roboty s kladivom a je to v podstate ako nové. Hej, dostupnosť tiež je veľmi v pohode, dajú sa zohnať u nás v Čechách, v Poľsku, hoci kde. Hoci mal som situáciu, kde som pre tento rozmer disku musel čakať 2 mesiace, lebo nikde nebol. Ale to bola veľmi výnimočná situácia. No a k vnútornému bedlocku tam mne vadí teda, že zase je tam tá vyššia váha a to je pri tom originálnom vnútornom bedlocku pre tých, ktorí majú ešte ten maďarský, čo sa dovnútra dáva vlastne celá pneumatika, tak tam je asi tá váha ešte vyššia. Tak preto som nešiel touto cestou. Na druhú stranu nahodiť to je asi tiež celkom pracné. Takýto bedlock a gumu to nahodíte si sami za pol hodinu. Hej. Na toto už potrebujete stroj, aby ste nahodili obidve pätky. To sú pre mňa také negatíva. Pozitíva, ak sa niekto nad tým zamýšľa, tak je napríklad, že je to, keď si to spravíte raz a spravíte to dobre, tak by to malo fungovať. A je to obojstranný bedlock, čiže vám drží aj vnútornú, aj vonkajšiu pätku. Následne, ak niekto z vás strašne rád jazdí na nízkych tlakoch, tak keď máte, dajme tomu, podľa auta nízky tlak a nájdete nejakú ostrú hranú skalu alebo koreň, dačo, ktorá vás prekvapí, tak ten vnútorný bedlock zároveň slúži aj ako doraz. Čiže vy pretlačíte tú gumu, ale ten vnútorný bedlock už nedovolí, aby sa disk dostal k tej prekážke, aby bol poškodený disk. Tak to sa mi tiež celkom páči. Ale vravím, pre mňa bola rozhodujúca tá váha. No lebo ja keďže mám za motorom 8 koní a pri kolesách 3, tak musím tú váhu naháňať. Auto váži 2,6. Ja mám taký problém, že keď mám gumu nafúkanú na 0,6, to je tlak, ktorý mám overený, že keď sa takto zapriem do dajakej prekážky alebo do dajakej skaly, alebo sa auto zväzie do strany na šmiknom, tak nechytím disk, nebuchnem disk. A ako náhle idem nižšie, už chytám disk, takže to mám overený tlak. Ale tam vzniká taký problém, že keď je to takto opreté, tak tá guma sa takto skrčí a je tam taký opačný úsmev. A tam, kde sa tá guma zalomí, tak tamto začne fúčať. Neviem, či to na kamere vidno, ale tamto trošku bublinkuje. Čo by nebol veľmi problém pri samotnom prejazde prejdem prekážkou a ten únik vzduchu je absolútne zanedbateľný. Ale keď jazdíte v takýchto zablátených podmienkach, tak sa tam dostane bordel a už to podfúkuje v kuse. Takže následne to musím zobúvať, vyčistiť a nahodiť znovu.
a takto dookola, keď chcem jazdiť na tom mojom tlaku obľúbenom 0,6. Disky sú vymenené, tak z čistej zvedavosti ideme vyskúšať, že či tam bude ten istý problém ako pri plechových diskoch. V gume je 0,6. No, guma je rovnako zohnutá, ale zdá sa, že tie pätky sú viacej na mieste. Tu nič. Neviem, či to na kamere vidno. Nič. No, poďme tu. Tu takisto nič. Tak to som milo prekvapený. Dobre, ideme vyskúšať dať 0,5. Gume máme 0,5. Aj tu normálne vidno, že je viacej skrčená. No. Tuto nič. A tam na druhej strane sa ani neznačí. Nič, ani bublinka. Ani bublinka. Dobre, idem vyskúšať dať 0,4. Dobre, je tam 0,4. Už vidno, že to je skoro opreté o disk. Normálne som znervóznil, som zvedavý na výsledok. Tak toto už je riadne pokrčené. Poďme sa pozrieť. Bože, normálne problém pohnúť v tom blate. Nič. Čisto. Nič, tie bublinky tam to je z toho, ako to steka dolu. Ale aby to bublinkovalo nejako. No nič. Tam sa poďme pozrieť. Nič, ja sa pominiem. Tak to je husté. Toto som veľmi milo prekvapený. To je paráda toto. Nikde nič, to je luxus. A pre všetkých špekulantov, guma je úplne rovnako nahodená ako na plechovom disku. Rovnaká guma a rovnaký smer, čiže vnútorná pätka je na rovnakom mieste. No paráda, ja som veľmi milo prekvapený. Nižšie už ani nejdem na 0,3. To nemá význam, to je už úplne skoro opreté o disk. Nižšie si ani neviem predstaviť situáciu, kde by som využil 0,4 ešte možno tak v snehu na rovnej ploche, ale inak nie. Super, ja som nadšený.